Takže ahoj, ja som vaša leposobivá. No, to už sakra zase viete, neviem na čo to stále hovorím. Ale dneska by som vám chcela povedať vyhlásenie súťaže. Takže, výhercovia sú... Vážne. Prečo práve, keď natáčam? Prečo práve? Áno, nazdar! Čo tu chceš? Prepáč, niečím? Nie, vôbec nie. No tak vyklop to, nech už môžem ísť. Mám ti ísť len pripomenúť, že dneska k tebe príde tvoj brat a máš mu nachystať posteľ. Nemáš za čo. Ja som zabudla. Už zase. Super. Mh. Tak, deka všetko vyrieši. Až teraz som si všimla, nevyzerá tá stena nejako divne? Dvere? A to som myslela, že tento dom mám už celý preskúmaný. No, zjavne nie. Pozriem sa tam teraz, alebo až po... tom, čo brat odíde. No, to stíham. Trošku nepohodlné dvere. Je tu taká tma, že si nedovidím ani na špičku nosu. Krúci nals, na to musí byť takde svetlo. Jej, mám ho. Nič moc, ale v pohode. Predpokladám, že sú to staré veci tých, čo tu bývali predo mnou. Prečo sa v tom nepohrabať? Možno tu nájdem nejaký poklad, čo si tu tí majitelia zabudli, alebo dačo také, ako v tých seriáloch. Čo je toto? Prachu. OK, začína sa mi to tu čím ďalej, tým menej pozdávať. Zoberiem to radšej do izby a preskúmam to tam. Majiteľia museli byť nejaké malé zvieratá, lebo toto nie je normálne. Takže čo tu máme? Samozrejme po väčšine len prach, ale... to vyzerá dobre. Okej. Nejaká stará krielka, sviečka, nejaký zvito... fuj, pavúk! Rum? Okej. Odznak šerifa? Kto boli títo ľudia? Na poli vypálená sviečka, starý zvitok knihy, vydanie novín z roku 1985, ďalšie plagáty. Čo je toto? Poklad rodiny Kerenielcov. To musela byť asi tá rodina, čo tu žila predo mnou. To vysvetľuje tie staré noviny. A všetky tie staré veci. Toto bude zaujímavé. To musí byť brat. Už určite došiel. Schovať. Okej. A toto dám sem. Fajn.
Čo som to chcel? Otvoriť, áno. No čau, Peťo. Poď ďalej. Cíce tu ako doma. Takže môj maličký braček sa zase vrátil, hm? Nevolaj ma maličký. Už nie som taký maličký. Prišiel som sem úplne sám. Dobre. Tak ako si sa mal, Peťo? No, prišiel som sa pozrieť, pretože sa... Som sa dopočul, že si slávna, tak som ťa prišiel pozrieť. A bla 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 bla. 2 hours later. Tak ahoj, tešilo ma. Ešte dakedy príď. Áno, prídem, papa. Čo to asi môže znamenať? Už viem. Margaret? Áno? Pozri, viem, že si odborník na knihy a také staré veci proste diebec, chápeš to, história. A potrebujem vedieť, čo sa stalo v roku 1988. Ukáž. Ale nič, hlupáčik. Nie je to rok. Je to záložka. Záložka v knihe. Knihe, ktorú mám. Chceš ju? Ale je nudná, je tam len história. Čo to je za otázku? Samozrejme, že ju chcem. Preto som za tebou prišla. OK, tak tu počkaj. Ja som hneď tu. 2000 years later. Som späť, tu je tá kniha. Je, ďakujem Margaret, si hrozne zlatá, ďakujem. Tak ahoj. OK, teba už nebudem potrebovať. A teraz ty. Vyzeráš celkom moderne. Beriem späť. Čo to má akože znamenať? Kto sa v tom má vyznať? Vážne, nič zaujímavé tu nie je. Ha? Toto som si nevšimla predtým. 3? Čo 3? Možno je tu ešte kde nejaká nápoveda. A mám ju. Ale čo to je? Kad? Možno... A opačne? Je to duk? Duk. To si nájdem. Preskočenie, vynechanie... Už to mám! Možno by som mohla skúsiť vynechať každé tretie slovo. OK. Takže to je dneska, večer, konopné zrno, vypáliť jaskyňu, svetého mága? Tak to určite nemôže byť. Tak inak skúsim prečítať každé tretie slovo. A takto to bude znalec vojny, znalec pokladu. Znalec vojny je znalcom pokladu. Znalec vojny je znalcom pokladu. Kto je tu znalec vojny? Kto tu bojoval vo vojne? Richard? Áno. Potrebujem tvoju pomoc. V takej nejakej proste knihe sa píše, že znalec vojny znalcom pokladu. A
alebo znalec pokladu, znalec vojny, proste tak. A ty si tu jediný, ktorý bojoval vo vojne. Povedz mi dačo o tom. A povedať ti o čom? No vieš, keď si bojoval, nehovorila sa o nejakom vzácnom poklade alebo dačo také, alebo... Ak aj áno, ja si to nepamätám. Tak, alebo poznal si dako, kto sa volal Kereny alebo Kereniová, proste z rodu Kereniovcov? Áno, poznal. Bol to jeden môj dobrý kamarát, vojak. Čo s ním chceš? On ešte žije? Nie, bohužiaľ. Zasiahla ho mína, keď sme bojovali v prvej línii. Chceš vedieť, kde je jeho hrob? Áno, chcem. Ja viem, že kde na cintoríne, ale možno má hrobku. Tak, kde má hrob? Jeho hrob je pri pamiatníku v strede Lupískova. Akože pôjdeš tade a potom prídeš k takému kopcu a za tým kopcom je ten pamiatník. Takže tam by mal byť pochovaný, ja neviem. No sú tam, je tam prístup len na večerné hodiny, takže neviem, či sa tam teraz dostaneš. Ale prajem veľa šťastia. Okej, ďakujem. Takže to je super. Pamätník je takde mimo Pískova za kopcom a dostanem sa tam len vo večerných hodinách. To chce prípravu.